we are gathered to celebrate a Dhanvantari Jayanti. Dneska sme sa stretli, aby sme si pripomenuli a oslavili Dhanvantari Jayanti, čo je vlastne pripomenutie si patrona Ayurvedy. The Dhanvantari is the god of Ayurveda, Je to božstvo Ayurvedy, the divine physician. Posvetný lekár. According to our scriptures, Vychádzajúc z pôvodných védskych spisov, Lord Dhanvantari pán Dhanvantari emerged from the Samudra Manthan sa objavil pri miešaní oceánu, the churning of cosmic ocean, toho kozmického oceánu, vtedy sa objavil, smotnil he holding a part of Amrit Kalash here, a držal v rukách nejaké predmety, ktoré sú symboly vlastne tej Ayurvedy, napríklad Amrit Kalash, to je pohár s nektárom nesmrteľnosti, the nectar of immortality, nektár nesmrteľnosti, and the scared a text of Ayurveda in other hand, text of Ayurveda. a texty, ajurvedské texty, pôvodné, pri ďalšej ruke. This Dhanvantari we celebrate Oslavujeme Dhanvantariho 2 days before Diwali festival 2 dní pred začiatkom Diwali podľa vedskej tradície. on the occasion of Dhanatrayas. Pri príležitosti Dhanatrayas It reminds us of the external value of health, je to oslava zdravia z toho vonkajšieho pohľadu, healing and holistic living. Liečenia a holistického spôsobu života. Ayurveda, the ancient Indian system of medicine, Ayurveda je pôvodný starobilý systém medicíny. it revealed by Lord Dhanvantari. Objavil sa s príchodom Dhanvantariho. It teaches us that truth health is not merely Že práve zdravie je nie merili. it teaches us true health is not merely the absence of the disease. Help me with Že, môžem? Že zdravie nie je len to, že neexistuje choroba. Yes. Aha, OK. This Že is, zdravie nie je neprítomnosť choroby. Áno. Ako to máme my. it is a perfect balance of the body and spirit. Čiže tá rovnováha je, to zdravie je rovnováhou tela a ducha. Today in modern world, V modernom svete dneska, where lifestyle disorders keď je životným štýlom robíme určité poruchy, tým, ktorí robíme, all disorders are increased in the society. a v spoločnosti tie poruchy, nepravidelnosti, poškodenia z toho životného štýlu narastajú všade, So wisdom of Ayurveda offers us timeless guidelines a vedomosť Ayurvedy nám dáva nekonečne dlhého sprievod, alebo through balance our diet, proper sleep, herbal medication, yoga and panchakarma therapies. ako si ho udržať to zdravie, skrz správnu stravu, yoga, bylinkové lieky a panchakarma terapie, ktoré tu robíme, ktoré sa robia všeobecne v Ayurvede. It emphasizes prevention over cure, Je to vlastne prevencia ochorení, harmony. Prevencia toho, aby ste boli v harmonii. So, dear friends, let us take inspiration Takže priatelia, zoberme si inšpiráciu from the sacred day to honor z toho dňa, the principle of Ayurveda, keď uznávame princípy Ayurvedy, to bring Dhanvantari. aby sme priniesli Dhanvantari, Lord Dhanvantari bless us to all of us aby sme priniesli požehnanie do Dhanvantariho pre všetkých nás. with a good health, Dobrým zdravím, požehnanie dobrým zdravím, longevity dlhým životom and inner peace. a vnútorným pokojom. So, Om Dhanvantare Namaha. Everybody please stand up. To je mantra Dhanvantariho. Om
धन्वन्तरये नमः नमः। जय धन्वंतरी, जय आयुर्वेद, जय धन्वंतरी, जय आयुर्वेद, जय धन्वंतरी, जय आयुर्वेद। नमस्ते। Tá mantra v preklade znamená: pozdravujem, vzdávam úctu Dhanvantarimu, Jai Ayurveda, Jai Dhanvantari, nech žije. Hej, tak aby sme vedeli, čo hovoríme.